Wow, ja zdravím všetkých. Dnes tu bude podrať Brotalk Live za 60 sekúnd začína Brotalk. Normálne 280 tisíc ľudí. 280 tisíc ľudí! Čak- A my budeme pozerať takto live, normálne, aj tu s Markom. Budeme reagovať, čo tam bude nové. Čaute, ja som Marko! Netrpezlivo čakáme na tento okamih, kým sa to spustí. A vidíme tu z názvu, že nejaký Jurassic Splash. Veľmi zaujímavé. Marko nevie natáčať. Za chvíľku to štartneme. Marko presne povie, že kedy sa to startne. Teraz. Práve sa to štartlo. Robím prčo. Startuje sa to! 5 minutes later. 375 tisíc ľudí čaká. Koľko? 375 tisíc ľudí. Koľko? 375 tisíc! 375 tisíc, ty jebe! A Brostar práve meš... Už to zapínajú odpočet trojminútový! Trojminútový odpočet! Je tam voda! A my tu tiež máme vodu, presne... Máme tu vodu! To je všetko tematické. Normálne dám to aj prší, auta dám tu jazdia, všetko! Všetko v jednom, dokopy aj Brotalk, aj Brostar, aj prostredie živé. Aj znečišťovanie prírody. To si upracujeme samozrejme potom, ale my čakáme už netrpezlivo. Zapneme si zvuk, aby to bolo počuť na celú Bratislavu. Taká hudbučka. Ja to tak ujebám, keď to si približím, že krát 4 a proste si keď len tak asi vidieť. Ty tam vibuješ. Mení sa nám tu niečo. Po tej minúte, väčšinou po tej minúte sa niečo zmení. Bude to... Áno? Bude to voda. Dobre. 6, 5, 4, 3, 2, jedla, teraz sa to zmení určite! Druhú šancu! Máme tu 45 sekúnd do konca. Zmení sa zola! Až na 10 sekúnd sa to zmení určite. Jo, ale sa to dramatizuje. Dámy a páni, blížime sa do finále, kde sa uskutoční niečo veľké. 5, 4, 3, 2, 1, odpočet, wow, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, a začínam tu Brotalk, wow, dinosaura tu vidíme. Brotalk! Je to nová, wow, jaká sexy, Čo to? Voda? Riam, aj napriek tomu, že odišiel! Videli ste to? Riam! Ja tam riam! El Primo zarobaný! To je teda Brotalk. Toto je Brotalk, dáme pani. Novinky hneď zo začiatku. Jaký spike, nový spike! What the fuck, ale to je čo za... Kúkaj, čo to je? On má nejaký range a normálne tam... Normálne tam v tom kruhu niečo robí. Hej, pokračujeme, áno, pokračujeme. Niečo tam kecajú, nepočujeme cez tejto všetky... My nepočujeme, čo kecajú! Čo? Novisky? Novisky! Karol skin! Karol skin! Karol skin! And not summer skins, but still very cool. We are getting burgers,
Nové. A kapeš, tak ty im v Edike ukáž, ty vole, toto, a nie teraz tu na mobile, pána Boha. Čo? Čo si za editora? Čo si za editora, pán youtuber, influencer? Pokračujeme! Pokračujeme! Pokračujeme. Všetky európske hokejové týmy, tu vidíme aj futbalové. To mi nevychlo to. Skinny na všetky. Skinny. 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 Nový mod! Nový, nový mod! Nový mod. No to je tak píči. Nový mod! Nový mod, no! Čakaj. Free new game mode! Jaká lupka! Tatře! Basketball! Abo čo to je? Kúkaj! Basketball! Basketball! Ty vole, ja urobím sa tu veľkú tiečo v týchto deletných herných modov proste. Musíš hádzať pohárik! Pohár! Musíš zobrať na svoju stranu! Kúkaj! Už im zmizne! Epic Brawlera zadarmo. Ten new gadget! 10 nové gadget! Ten new gadget! Nové piny asi, alebo nie? Nové piny! Nové animal volené piny! Nové ghost killy, lo! Mr. P, to bude Barkova! Ja! To je sraď úplne, retardo, ale retardko v Bratislave. Retardko čistý v Bratislave. Price for y'all, snake eyes on dice for y'all, shoulders on ice for y'all, 86